Jo, takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dneska budem spúšťať o 19:00 tento server, je 15 hodín online. Keď sa napríklad vypne, tak mi napíšete na môj Discord server alebo do komentára, mne sa to hneď zobrazí. No, keď pôjdete tu, tak toto si prečítajte, keď na to vstúpite, tak máte tu, že pravidlá tak, potom keď pôjdete tu a stlačíte tu, tak vlastne budete to mať v čete, to si pozrite. Tu, keď je už vlastne noc, tak stlačíte toto a to vznikne deň. Potom tu máme takýto domček, tu máte takýto maličký domček, tam si nejak to môže dať spawn, negrifovať, inak ban, alebo dočasný ban, hlavne spawn, iba spawn negrifovať a celkovo nejak server úplne veľa. Keď budete grifovať veľa, tak ban. No, to nie. Tu máte vlastne všetko potrebné pre tieto veci. Tu potom, keď pôjdete tu a vlastne stlačíte, toto musím vlastne dať tu, tak dajú sa vám wooden pickaxe a stone sword. Tu neviem prečo, lebo tu by sa vám mala dať iba x, ale môžete si ich nechať, lebo napríklad môže sa vám to takedy hodiť. Potom keď stlačíte toto, to by ste mali dostať zase iba oglogy a to by ste mali dostať cobblestone. A môžete to spamovať dokedy chcete, stále to budete dostávať. No, vlastne dajte like a odber, lebo chcem dosiahnuť do konca roka aspoň 100 odberateľov, lebo teraz mám 7 a chcem mať 100. Môj najväčší sen je mať 100 000 odberateľov. Príďte na otváranie tohoto servera, keď chcete, a vlastne keď prídete, tak dostanú prví hráči nejaké dobré veci, lebo budú giveaways. A to je asi tak všetko. Tak čau.